Už 10. rok spájame umenie a kultúru s dobročinným rozmerom. Na poslednú adventnú nedeľu vám predstavíme inšpiratívnych ľudí, silné príbehy a jedinečné vystúpenie speváčky Márie Čírovej z Mojzesovej siene v Bratislave. Slovensko Advent 2021. O čosi viac štedrých dní. V premiére, v nedeľu večer na Dvojke a nasledujúci večer v Rádiu Regina.